Takže máme tu základnú sadu signalizátorov. Táto je konkrétne Balzer, prispôsobená pre moje používanie, len tak zbežne narýchlo, čo ako to vlastne bežká. Takže klasický nočný režim, klasický režim, hej, cez deň. V podstate hlasitosti a tieto veci nejdem rozoberať, klasika, hej, ako aj na iných signalizátoroch. Príposluch takisto, hej, šlape nám to všetko ako má. Takže šlape nám to. Mojou podmienkou bolo, aby som to mal nejako všetko skombinované s tým, aby som skrátka v bivaku mal svetlo pri zábere. Takže oslovil som jedného šikovného pána, ktorý mi to všetko poriešil. V podstate pribudil mi sem jeden konektor na príposluchu. Bohužiaľ tomu som sa už nemohol vyhnúť. Musí to byť prepojené cez kábly. Možno, že nemusí, ale v tomto prípade je to tak. Kúpil som si nové svetlo, hej, konkrétne od Starbytesu, svietivosť výborná. Tiež pribudla jedna koncovka. Vôbec mi to nevadí, pretože je to všetko len pre jediný účel, aby to svetlo bolo skombinované. V podstate všetko si to poprepájame káblikom. Prepojíme to sem. Spustíme príposluch. Pri spúšťaní príposluchu a toho všetkého, hej, sa v podstate to svetlo rozsvietí. Je to nastavené tak, aby to nejakú tú minútku a pol svietilo. Takže počkáme si, kým to zhasne. V podstate pri vode mi to nie je vôbec žiaden problém. Dá sa to ešte po prípade pretaktovať. Je to zatiaľ v skúšobnej nejakej tej dobe, kedy to budem skúšať, či tá minútka a pol bude postačujúca, či pridám na tom čase, alebo či uberiem. Zatiaľ zistujem tak, že možno, že mi postačí minútka, 3/4 minútka, nakoľko je to len na to nevyhnutné, na ten nevyhnutný čas, kým v podstate sa človek obujaví, nezháňal veci, hej. Svetlo nám zhaslo medzičasom, takže v podstate máme pripravený signalizátor, všetko je to spustené. Takže pri zábere sa to pekne rozsvieti. V bivaku je svetlo a o svietivosti lampy v podstate netreba pochybovať, vôbec nie je potrebné, je to robené kvôli úspore energii, aby ešte stredové svetlo nesvietilo. A toto svetlo, ako to je momentálne, bohate, ale bohate stačí na to, aby v podstate človek si našiel všetky potrebné veci, ktoré potrebuje.